Ich nový dom Vítajte doma. ukrýva jedno zvláštne prekvapenie. Josh, treba vstať. Lenže Lyle je nielen nečakane bláznivý Nie je nebezpečný. Je to krokodíl. a patrične divoký, To bolo úplne super. ale hlavne Lyle je dobrý krokodíl, je len osamelý ako ja. má veľké krokodílie srdce. A vie spievať. Na Veľkú noc vám záplavu zábavy prinesie Aj ty si mi chýbal. najrozkošnejší krokodíl na svete. Musíme ľuďom ukázať, čo Lyle dokáže. Nezmeškajte veľkú slovenskú premiéru rodinnej komédie Lyle! Krokodíl Lyle. Už teraz na Vojo a v piatok o 20:30 v kine Markíza.